Dnes sme mali kontrolný deň na prístavbe študentského domu Aruža, ktorý sme začali budovať pred Vianocami koncom novembra roku 2025. Vedľa nás, keď pôjdeme do chodby, sa nachádza monolit výťahovej šachty. Dneska je nie žart, ale 1. apríl a vidíme, že stavba úspešne pokračuje, ide podľa harmonogramu. Začína sa s výstavbou 3. nadzemného podlažia. Nakoľko sa tam osadzujú špeciálne boxy, do ktorých sa toto schodisko kotví. Celá prístavba bude mať 7 poschodí alebo 7 podlaží. Celkovo bude 28 buniek, teda systém ubytovania bude bunkový. Bude tam v podstate 56 izieb a 112 miest. Hej, tie ostatné sú štandardné výšky, že... No nie, normálne je 262,5. Okrem toho bude tam ešte špeciálna izba pre imobilných študentov, pre imobilného študenta. Celá prístavba bude bezbariérová, s výťahom. Každá buňka má svoje hygienické zariadenie a každé to podlažie má svoju kuchynku, kde študenti si môžu prihriať, uvariť alebo nejakým iným spôsobom narábať s jedlom. Takže sa tešíme. Hej, sme nejsou s ním vnútri, že by sa išlo po schodisko. Takže aktuálne je dokončené druhé podlažie, začína sa s budovaním 3. podlažia. Termín na dokončenie tejto prvej etapy je júl 2026. Potom bude nasledovať druhá etapa, ktorá zase bude mať svoje špecifika. Oproti máme, pán rektor, ďalšie bunky, hej.